Polícia v Banskej Bystrici začala trestné stíhanie vo veci prečinu krádeže a prečinu poškodzovania cudzej veci. Páchateľ poškodil bezpečnostné dvere a vošiel do priestorov skladu, kde vylomil dvere vedúce do kancelárie. Krádežou a poškodením zariadenia spôsobil škodu za viac ako 8 000 eur. Áno, tu išlo o jeden z mnohých typov bezpečnostných dverí, ktoré sú na slovenskom trhu momentálne. Dvere boli riadne uzamknuté, dokonca boli osadené aj prídavným zámkom, aj ten bol riadne uzamknutý. A páchateľ sa dostal dovnútra tým spôsobom, že použil páčidlo a páčením roztrhol zárubňu v tých miestach, kde istiace body vchádzajú do zárubne. Čiže prvá evidentná vec, kde bolo vlastne slabé miesto, je tá zárubňa, pretože pokiaľ miesta, kde istiace body mi zachádzajú do zárubne, je tvorené iba jedným plechom, je to absolútne nedostatočné, ten plech sa roztrhne v úvodzovkách ako konzerva. Ďalšia vec, čo tu nebola pri týchto dverách použitá, je istiaci bod do podlahy, pretože takto bola zárubňa prekonaná, ale istiaci bod do podlahy je jediný bod, ktorý ide mimo zárubňu a pokiaľ je správne ukotvený, to znamená ten protikus trúbka mi ide až do betónu cez všetky podlahy až do betónovej časti, čiže do nosnej časti samotného objektu, tak nie je možné ho vlastne v žiadnom prípade takýmto spôsobom roztrhnúť. Ako je možné, že boli prekonané bezpečnostné dvere? Áno, situácia na slovenskom trhu žiaľ Bohu je taká, že slovom bezpečnostné dvere sa označujú aj výrobky, ktoré nespĺňajú všetky bezpečnostné kritériá. Žiaľ Bohu je to tak, čiže nemôžeme sa spoliehať na toto označenie bezpečnostné dvere. Skôr by som sa pozeral na takéto technické detaily, ktoré sme spomenuli. Alebo napríklad išiel cestou nevyberania podľa ceny v zmysle kúpiť to najlacnejšie alebo kde dostanem lacnejšie bezpečnostné dvere, lebo každé znižovanie ceny výrobcov bezpečnostných dverí obnáša so sebou to, že v tých dverách a v zárubniach nie je všetko obsiahnuté tak, ako má byť. Aj v tomto konkrétnom prípade sme videli, že išlo o bezpečnostné dvere, ale pravdepodobne o bezpečnostné dvere v tých nižších cenových reláciách. Neochránili majiteľa a vidíme, že vznikla škoda v hodnotách niekoľkých tisíc eur. Čiže už z tohto je zrejmé, že keby ten majiteľ pri kúpe bezpečnostných dverí sa rozhodol investovať viac o niekoľko 100 eur, tak je vysoko pravdepodobné, že páchateľ týmto spôsobom by sa dovnútra nedostal a vlastne ušetril by mu tisíce eur. V rámci preventívnych aktivít Krajského riaditeľstva Policajného zboru Banskej Bystrici vyzývame a upozorňujeme občanov, aby dodržiavali niektoré základné zásady a odporúčania zo strany polície, ako si zabezpečiť svoje obydlia, či už sa jedná o byty alebo o domy. A prvá vec, na ktorú ich upozorňujeme, je, aby starostlivo teda zamkínali dvere, ale aby aj neváhali možno investovať do kvalitných bezpečnostných dvier, prípadne si zaobstarali bezpečnostné zámky, alebo vybavili tie dvere niektorými ďalšími bezpečnostnými prvkami, napríklad proti roztiahnutiu zárubní. Taktiež upozorňujeme ľudí, občanov, aby keď odchádzajú na dlhší čas, na nejakú dovolenku, aby poriadne pozatvárali okná, okenice, skontrolovali si možno aj pivničné priestory, aby tak zabránili krádežiam bytových vlámačov a nestali sa obeťou trestného činu. Akú radu by ste nám dali pri výbere bezpečnostných dverí? Pri výbere bezpečnostných dverí, keď napríklad zistíme, že zárubňa je zosilňovaná v tých miestach, kde istiace body vchádzajú do zárubne, je to znakom takej vyššej bezpečnosti. Keď máme uzamykací bod riadne uchytený protikusom do podlahy, je to takisto známka kvalitných bezpečnostných dverí. Takisto je potrebné nielen vylievať zárubňu betónom, ale aj privárať. V žiadnom prípade nie iným spôsobom ako penou a podobne kotviť. Nuž a nerozhodovať sa, znova to zopakujem, podľa ceny.
pretože bezpečnostné dvere musia v sebe obnášať také komponenty, ktoré majú nejakú hodnotu a žiaľ Bohu, treba ich zaplatiť. Čiže dvere môžu byť buď lacné, alebo bezpečné. Tak ako aj v tomto prípade sme videli, pokiaľ sa rozhodne ktokoľvek z nás ušetriť nejaké tie peniaze pri kúpe bezpečnostných dverí, môže sa to veľmi takto nemilo vypomstiť. V tomto prípade sa vlámanie stalo v Banskej Bystrici, ale ponaučenie z toho si musíme zobrať všetci my, ktorí žijeme po celom Slovensku. Čo robiť, ak už dôjde k vlámaniu? Ak už dôjde k vlámaniu do bytu alebo do domu, prípadne do iného objektu, upozorňujeme občanov, aby okamžite privolali políciu na číslo 158 a podľa možností do týchto priestorov nevstupovali kvôli stopám, ktoré mohol prípadný páchateľ zanechať.